Telefónne linke má Michala Urbana, iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Zhruba pred 2 týždňami sa v Anglicku uskutočnila súťaž UKBFF British Championships, na ktorom sa zúčastnili aj Slováci. My sme dali takú krátku informáciu u nás na webe, na Islabe, že súťažil tam Lukáš Gabriš a našiel som aj informáciu, že bola tam Karolina Bodková. Krátko na to sa mi ozvalo pár ľudí, že omyl, v Anglicku súťažili aj ďalší Slováci. Jedným z nich je aj Michal Urbán. Ja som si nalistoval výsledkové listiny a zistil som si, že Michal Urbán zvíťazil v kategórii nad 90 kg. Je to taká špeciálna kategória pre nováčikov. Takže našiel som si telefónne číslo, spojil som sa s Michalom a Michala aktuálne mám na telefónnej linke. Takže Michal, pozdravujem do Anglicka. Zdravím aj ja vás, všetkých poslucháčov z Vlasu. Takže Michal, trebalo by sa najprv predstaviť, kvôli tomu, že mnohí ľudia na Slovensku určite meno Urbán poznajú, ale v súvislosti s, myslím, že s silovým trojbojom. Mali sme, alebo máme trojbojára, tlakára, volá sa takisto Urbán, ale Michal Urbán, o ktorom ideme rozprávať, je kulturista. Takže, kto je vlastne Michal Urbán? Michal, začni. Takže zdravím ešte raz. Pochádzam z východného Slovenska, z Českej Polianky, od Vranova nad Topľou. A vlastne pôsobím v Anglicku už zhruba 90 rokov, v Londýne priamo, kde pracujem. A tak v rádkosti, vlastne hrával som, športoval som stále, hrával som futbal asi 15, som sa dostal k posilňovaniu z jedného kamoša a prvý kontakt so súťažou som mal v 99, keď vo Vranove nad Topľou boli majstrovstvá Slovenska v kulturistike. Myslím, že to boli juniori, tak? Juniori. Áno. Tak sa mi zdá, aj tam som videl prvýkrát Lukáša Gabriša a tak, čiže v podstate, keď som mal tých 15-16, skončil som s futbalom, začal som s cvičením trošku, to boli úplne začiatky, čiže ešte nevedel správne cvičiť a tak. No a vlastne po škole som trošku pôsobil doma na Slovensku a potom som odišiel, keď som mal 20, do Anglicka, skúsiť niečo iné, čiže momentálne pracujem tu v Anglicku. A asi v podstate, keď som prišiel do Anglicka, tak som nemal možnosť cvičiť, lebo prvá práca ma dosť vyťažovala, plus cesta a tak, čiže asi 9 mesiacov som mal pomôčku a potom som začal cvičiť a tak som vlastne sa udržal trošku vo forme a potom som, keď som už mal tú stabilnejšiu prácu, tak som začal cvičiť v práci, tam sme mali posilňovanie k dispozícii, čiže tam som trošku začal viacej cvičiť a poznal som viacej ľudí. Určite ľudia, istá z poslucháči, poznajú Tomáša Mahríka, tým som sa spoznal a s jeho manželkou Zivanou, ktorí sú aktívni športovci v kulturistike a fitness. Som sa spoznal asi pred 6-7 rokmi, tiež bývajú v tejto časti Londýna, kde som ja, tak sme spolu začali cvičiť. Čiže bez nich som sa trošku viacej dozvedel niečo o strave a tak. No a asi zhruba pred 3 rokmi som spoznal svojho terajšieho trénera a veľmi dobrého kamaráta Dara a Vasilkaja, ktorý je pôvodom z Rumunska a je v Anglicku asi 15 rokov. Mm-hmm. On súťažil tiež niekedy, čiže v podstate začal pracovať so mnou v mojej práci v centre Londýna a tak sme On ma vlastne predstavil, ukázal mi jeho posilovňu, ktorá je vlastne Muscle Works. Je to, môžem povedať, že asi najlepšia posilovňa v Londýne. Old school posilovňa, kde je veľa súťažiacich. Niekoľko britských šampiónov vlastne zišlo z tejto posilovňovne. Čiže tak asi po roku a pol tréningu videl, že tam je nejaký potenciál, tak som vás pýtal, či by som nechcel vyskúšať nejakú súťaž. Čiže som povedal, že hej, že stále to bol môj sen. Čiže minulého roku v novembri bola kvalifikácia na britský šampionát. Tá, čo je vlastne zajtra, je to posledná súťaž v Anglicku cez UKBFF, kde sa človek môže kvalifikovať. Áno. Čiže začali sme tréning a posledná fáza bola 14-týždňová dieta, kde vlastne pod jeho dohľadom som trénoval, mi upravil stravu a v podstate nám to vyšlo. Prvá súťaž, zvíťazil som v svojej kategórii a kvalifikoval som sa na britský šampionát. Čiže potom po novom roku sme začali prípravu na britský šampionát. A k
ktorý sa k nám pred 2 týždňami a forma bola ešte lepšia ako na tej súťaži pred rokom. A podarilo sa mi zvíťaziť vlastne v mojej kategórii, čo sa veľmi teším a takto, no, tak asi zhruba. Čiže skrátke, my sme boli na British Championships minulý rok, myslím, že to sa konalo v Manchesteri. Videl som, že tá súťaž je úžasná, veľa ľudí, veľa súťažujacích, veľa dobrých súťažujacích. Tam sme sa stretli aj s Tomášom. Tomáš súťažil v podstate tiež v tej istej kategórii ako ty, ale to bola kategória do 80 kg. Je to kategória, on mi to vysvetľoval, že to sú, nie sú to nováčikovia, ale že to sú nováčikovia pod hlavičkou UKBFF a vlastne ak človek uspeje v tejto úvodzovkách nováčikovskej kategórii, môže sa zúčastniť kvalifikácie a postupí potom, alebo môže postúpiť do, povedzme, do tej veľkej súťaže medzi, opäť v úvodzovkách, medzi skutočných kulturistov. Videl som tvoje fotografie na Facebooku, videl som, že si pomerne vysoký, Lukáš mi prezradil, lebo s Lukášom som hovoril pred 10 minútami, že máš 1,90 m. Zaujímalo by ma, s akou hmotnosťou si súťažil a aká je tvoja mimosúťažná hmotnosť? No, čiže výška, trošku vyšší som od Lukáša, aj výška je presne 193 cm. Mm-hmm. A súťažná váha bola 105 kg. Uh-huh. A mimo súťažná váha z dietu som začínal, keď som mal 122-125 kg. A v podstate to je moja mimo súťaž. Do tých 130 kg som sa dostal niekedy v polovičke tohto roka, ale potom sme začali to trošku formovať, čiže potom sme začali prípravu, keď som mal 124 kg, presne, pamätám, hej. To sú také impozantné čísla. Ty máš problém s naberaním na hmotnosti, alebo zlepšilo ti sa tak nejak plynulo? Ani nie, ale bolo to zvláštne, lebo keď pred súťažou, týždeň pred súťažou, nie týždeň, 4 dní pred súťažou som mal 110 kg, 111. Uh-huh. Potom sme to začali karbovať od čtvrtku, hej, a tá váha, ja som sa nepostal na váhu až tesne pred súťažou, ak som sa vážil. A neveril som, že tých vlastne 5-6 kg vyšlo dole karbovaním, ale zase bol som doslova vysúšený na kosti, že forma bola adekvátna váhe a no, myslel som, že budem trošku ťažšie, lebo keď som robil tú kvalifikáciu minulého roku, váha bola 103,8 kg a teraz som mal 105, čiže bol tam nejaký náraz, ale každý mi hovoril až poslední chalani aj vlastne všetci tí čo boli okolo, že vyžaral som akože mohutnejšie. Tie svaly boli trošku viacej prepracovanejšie oproti prvej súťaži, čiže ten dojem bol vlastne lepší než na tej prvej súťaži a vyzeralo to trošku masívnejšie, s čím som bol veľmi spokojný. No ja sa teším, že si vyhral, ja sa vlastne teším z úspechu každého Slováka, nielen tých, ktorí súťažia na domácej, ale aj na zahraničnej scéne, takže úprimne gratulujem k výsledku. Ďakujem. Čo sa týka budúcnosti, zrejme ste sa rozprávali u vás v posilňovni aj o tom, čo sa bude diať v najbližších týždňoch a mesiacoch, aké sú plány? Takže som naspäť do tréningu, začal som trvať pondelka ako predtým, hej. Strava je v podstate tá sama, tých 7-8 jedál na deň. Mám dovolenku, jasne na Vianoce chodím stále domov na Slovensko, čiže 18. decembra budem doma na 3 týždne, 3-4 týždne. To budem ja doma, takže môžeme sa stretnúť. Aj keď bude čas, určite rád by som sa stretol. No, tak Sečovská polánka je tu 20 km, 15 km od Vranova, takže stretneme sa, už teraz sa dohodneme, stretneme sa v hoteli Patriot v posilke. Natočím nejaký tréning, aby som to posunul k nám na web, takže 18. si píšem, stretnem sa s Urbanom, poďme ďalej. No a vlastne vraciam sa naspäť 6. januára a začíname prípravu, aj nejakú tú objemovú prípravu prvú. Potom máme ďalšiu dovolenku a chodíme na tú súťaž, ideme do Mexika na pár týždňov a potom prídeme naspäť a vlastne pokračujem v tréningu. Čiže plán je taký, kvalifikoval som sa z tých intermediate rovno na britský šampionát a teraz ma čaká super ťažká váha, a čo sa veľmi teším. Čiže plán je taký nabrať aspoň tých 5-6 kg, keby to bolo možné, udržať to, aby tá váha bola aspoň tých 110-111 kg a uvidíme, ako to dopadne. No. Uh-huh. Ale určite teším už teraz na všetko. Vieš čo, teším sa ja, my sme sa bavili s Williamom Tierneym, to je prezident UKBFF federácie, ktorá patrí pod IBB.
že v tomto roku nám to nevyšlo, čo sa týka našej účasti v Anglicku, kvôli tomu, že sa nám križovali súťaže z Els Pro. Ale budúci Aj, rok aj. chcem určite tam prísť, chcem tam prísť aj kvôli vám, aj kvôli tomu, aby sme mali pekné fotky, lebo buď som neschopný, alebo neviem nájsť nejaké pekné fotky z vás zo súťaže, takže niečo, že by sme si tam nafotili. V každom prípade gratulujem ešte raz tomu výsledku. Ja ďakujem pekne, že si nám umožnil v úvodzovkách spraviť s tebou ten rozhovor. A platí to, čo som povedal, ak 18. decembra prídeš domov, tak vlastne potom 18. budeme na Slovensku aj my, alebo respektíve ja, stretneme sa v Uranove. Približíme ťa našim ľuďom, nech si vedia, že Michal Urban je potenciálne nová hviezda v kulturistike nie len na Slovensku, ale aj v Anglicku. No a do toho Anglicka sa teším na ten budúci rok aj kvôli tomu, lebo jak počítam, tak počítam, vychádza mi to, že budete súťažiť s Lukášom v jednej kategórii, tak? No, tak by to malo výjsť aj. Na to sa teším aj ja, no. Bude to skvelé. Budeme tam mať to obsadenie lepšie, no, super. Mal by tam byť potom Tomáš, Ivana, Ketovík a nejaký chalani. Som sa dozvedel, že je tu viacej Slovákov. Ešte dvaja chalani sú tu, ktorí začínajú, čiže plánujú ísť na súťaže po novom roku a kvalifikovať sa na britský šampionát, čiže mali by robiť ešte intermediate. 80, 90 na 90, čiže malo by to byť veľmi zaujímavé. No. Chlapci, súťažte kvôli tomu, že na Slovensku je pomaly už nedokon písať. Nové tváre na Slovensku nejak nepribúdajú, juniorov je málo. Teraz bola kvalifikácia na majstrovstvá sveta mužov. V každej kategórii bolo po 5 ľudí. To sa ani porovnať s Anglickom nedá, takže aj, pozeral som, no. Treba súťažiť, aby sme mali o kom písať. Ak budete mať čokoľvek, čo bude zaujímavé pre nás alebo pre priaznicov kulturistiky na Slovensku, nemaj, ozvi sa. My zverejníme o vás čokoľvek. Ďakujem pekne ešte raz za rozhovor. Platí, čo sme hovorili na začiatku, alebo v prostredku interviu. Vidíme sa na Slovensku. Gratulujem k tomu výsledku. Prajem všetko dobré. Ďakujem. Nech sa ďalej zlepšuješ. Oddychni si, no a pomaličky nech sa tá forma zlepšuje a vidíme sa. Prajem všetko dobré. Dobre. Pozdravím všetkých na Slovensku, poslucháčov a ešte.